vládne doktor Fico, aj keď toho nemá veľa počapicov. Už od júla tu vládne doktor Fico, hej, doktor Fico. Už od júla tu vládne doktor Fico, aj keď toho nemá veľa počapicov. Už od júla tu vládne doktor Fico, hej, doktor Fico. Fico, Mečiara, Sota, každý z nich to je riadny kus kokota. 4 roky nás to budú jebať, hej, tak nám treba. Doktor Fico s tebou si nik neporadí, doktor Fico na tebe nám nič nevadí, doktor Fico, my ťa máme veľmi radi, hej, radi, radi. Už od júla tu vládne doktor Fico, aj keď toho nemá veľa počapicov. Od júla tu vládne doktor Fico, hej, doktor Fico. Pán Mečiar, kde ste to dali peniaze na elektru? Počúvaj, ešte raz sa pohľúvať takú tvrdne, že sa mi spadli tak. Počúvaj, ešte raz sa pozorujú a takú tírne, že sa mi spadli kaška. Povedali ste tu vetu alebo nie? Ako človek, ktorý miluje pravdu. Štefan Harabín počas celej schôdze vlastné slová popieral. Uvidíme, či aj v tomto prípade, keďže ste to popreli, vás neprichytia. Na základe tohto záznamu sa minister nakoniec priznal. Po schôdzi tvrdil, že ho Lipšic vyprovokoval. Počas schôdze obvinil svojho predchodcu aj zo zneužitia právomocí verejného činiteľa. Pán Lipšic sa opäť vráti na ministerstvo, ale v modrej košeli a bude ho spolu s ostatnými odsudenými riadiť, ale s vysavačom a handlom. Takéto vyjadrenie Dušana Jariabka na adresu opozičného poslanca Stanislava Janiša zachytili parlamentné mikrofóny. Bol to môj absolútne najsúkromnejší povzdych, ktorý zachytili. Bohužiaľ tie mikrofóny, o ktorých som si myslel, že sú vypnuté. Samozrejme sa verejne ospravedlňujem za takéto niečo. Ty si pred chvíľou vychrbil veľkú kritiku na adresu bývalej vlády alebo bývalých dvoch vlád. Už ty si myslíš, že všetky tie... Keď mali krpatý Dzurinda, začal o nej rozprávať, že som výpalník. Pán predseda, prosím. A on, keď si dovolí povedať o mne, že som výpalník, to čo je? Pán predseda. To je urážka taká. Či bola facka, bola. Taká mamičkovská. No, a ste predložil? Mali pocit akoby od mami? Od pani Belousovej, to ja takú mamu som nechcel. Došla za mnou pani poslankyňa Belousová a... že musela dať pánovi Matovičovi facku, lebo on napísal o nej doktor Fico.